Zdravím vás, milí moji priatelia. Skôr ako sa dostanem k dnešnej téme, chcel by som sa vám zo srdca poďakovať. Mnohí ste zareagovali, podporili ste činnosť tohto kanála. Ďakujem známym i menej známym, dokonca aj tým úplne utajeným darcom. Je to pre mňa okrem iného dôkaz, že u nás na Slovensku ešte existuje dosť veľká skupina ľudí, ktorí sa vedia postaviť za dobrú vec. Navzdory masy masívne pretláčaným dogmám, ktoré na nás chrlí z každej strany skorumpovaný mainstream. A keďže občas ale stále sa v komentároch objavujú dotazy na moju mailovú adresu alebo číslo účtu, tak si dovolím také mikroškolenie pre tých IT menej zbehlejších. Ak pozeráte toto video na stolnom počítači nazvanom PC, tak zrolujte dolu pod video je tam začiatok textu pod názvom a pod ním je zobraziť viac. Kliknete si na text zobraziť viac a vyroluje sa vám celý sprievodný text, kde nájdete požadované informácie. Väčšina z vás to ale pozerá na mobiloch, tam je to trošičku viac utajené. Keď si pozrete pod videom názov tohto videa, tak na jeho úrovni na pravej strane je taká malá šipôčka. Na tú šipôčku treba treba prstíkom ťuknúť a rozbalí sa vám úvod z prievodného textu. Samozrejme, keď sa chcete dostať nižšie, tak musíte zobrať prstík a poposúvať si ten text a tam nájdete presne to, čo potrebujete a čo hľadáte. Ale dosť bolo školenia, poďme sa venovať veciam nedávno minulým. Uplynulý týždeň sme si pripomenuli jedno výročie, ktoré každý z nás možno vníma trochu inak. V útorok 17. novembra uplynulo 31 rokov od tzv. nežnej revolúcie. Niektorí zvyknú posmešne hovoriť, že sa jednalo aj o textilnú revolúciu, lebo jeden čas jej médiá na silu dávali prívlastok sametová. Schválne som zdôraznil slovo takzvanej, keďže slovo revolúcia s vlastkom nežná je a to nie len podľa môjho skromného názoru jednoducho logicky nezmysel. Pre tých, ktorí majú tento veľký sviatok demokracie nezmazateľne zapísaný hlboko vo svojich povedzme historických análoch sa pokúsim zdôvodniť prečo. Vítam vás pri ďalšom dieli vami sponzorovanej relácie s podtitulom Bez náhubku. Na novembrovej udalosti z roku 1989 si spomínam docela presne. Tiež som sa zúčastňoval na demonstráciách, tiež som mrzol v tom novembri, ktorý nebol až taký teplý, ako je teraz. Tiež som štrngal kľúčami a takisto ako mnohí z vás som si myslel, že teraz nastane jedna obrovská zmena a že začneme už normálne žiť ako ľudia. Tiež som sa nechal opiť rohlíkom. No a o to viac, teraz mi je ťažko oslavovať tú revolúciu, ktorá znepochybne nespravodlivým komunistickým režimom sa vysporiadala tak, že nepotrestala hádam ani jedného z jej eštebáckých prisluhovačov. Revolúciu, ktorá bolševickým papalášom umožnila zastávať ešte lukratívnejšie funkcie, viac splatené s väčším vplyvom. No a ich potomkom, ktorý sa z perspektívnych kádrov komunistickej strany prakticky zo dňa na deň stali ctihodnými finančnými žralokmi, dopriala rozprávkové majetky. Však ani jeden komunistický papaláž nevlastnil to, čo dnes majú aj bežní okresní oligarchovia. Uvedomme si to. Ako píše novinár Karol Lováš, budem citovať. Asi by sme dnes nenašli lepší príklad ako dôkaz mýtotvornosti človeka, než je 17. november. Český dizident a ponovembrový politik Peter Pithard už pred rokmi hovoril o nežnej revolúcii ako o vyjednanom odovzdaní moci. Fedor Gál a Ladislav Snobko používajú spojenie transformácia spoločnosti. Ja neviem, tam sa fakt niečo transformovalo? lebo transformácia je zmena. Ale o nejakú veľkú zmenu tu asi nešlo. Teda pre niekoho áno, pre niekoho nie. Pithard zásadne odmieta termín revolúcia. Je podľa neho v našom kontexte nepravdivý. Revolúcia buď je a je revolúciou, pretože padajú hlavy a sú mŕtvi, alebo nejde o revolúciu. Spojenie nežná revolúcia je podľa neho gíč. Mne nezostáva nič iné, len naplno súhlasiť. Súhlasím a podpisujem v plném rozsahu. To je náš človek. Ale iste donedávna sme mohli cestovať po celom svete, regály v supermarketoch sa prehýbali pod tovarom, televízor máme podstatne lepší, ako sme to mali v 80 rokoch, no, čo je viac menej zásluhou technického pokroku a ne zmeny režimu. Máme už aj mobily, na ktorých sme závisli, no máme všetko, čo sme chceli. Aj vlastný názor, eventuálne iný ako ten provládny, si aspoň na tom internete môžeme ešte stále povedať, napísať alebo vypočuť. Do času, vážení. Do času. Samozrejme, za predpokladu, že na seba zoberiete riziko, že v tom lepšom prípade budete prosystémovými majiteľmi pravdy, jedinej pravdy, označený minimálne za konšpirátora, mám osobné skúsenosti, v tom horšom prípade, že vás tie liberálno-demokratické úderky Samozvanými ľudovými tribunálmi nahlásia, zablokujú alebo rovno vymažú z digitálneho sveta. Ale myslím si, že táto téma by vydala na jedno samostatné video. Aby bolo jasné, aby ste si nemysleli, že ja si nevážim všetky tie dary. Demokracie karpatského typu, že akými sú grécky týždeň v Lídli, alebo nízkonákladové letenky, alebo reklamy na tretiu hypotéku s Petrou Polnišovou. To nie. Akurát sa neviem ubrániť takej trpkej pachutí tej onej pochybnej demokracie. No presne tak ako Monika Levinsky, keď opúšťala stáž. V oválnej pracovni. Nechcem tu riešiť nejaký globálny úpadok morálky, ani ekonomický, alebo iný demografický prepad Európy. To, čo mňa trápi, je vedomie, že túto celú fejkovú demokraciu máme ako si len naokol, lebo princípy demokracie nám ubúdajú každým dňom viac a viac. Zaujal ma status Remiho Klusa, ktorý píše a ja sa skláňam pred tou jeho stručnou trefnosťou, takže opäť si dovolím citovať. 17. november sme si pripomenuli policajnými manévrami ako v roku 1989 v núdzovom stave predlženom protiústavne. Ústava totiž nepozná predlžovanie núdzového stavu. Takisto jeho vyhlásenie nebolo až tak ústavne čisté, ak nie protiústavne. E, ja si myslím, že mnohí právnici už pracujú nad týmito témami a príde deň, že? Dokonca nechýbala ani streľba gumovými projektilmi do ľudí a predtým sa zavarila brána na úrade vlády a slovenskí umelci ako svedomie národa sedeli zodpovedne doma. Toto je ten nezabudnutelný 17. november 2020. Pravda a gumové projektily zvíťazili nad lžou a nenávisťou. Remy tlieskam. Ako je vidieť, politické elity sa odčas totality vôbec nezmenili. No a prečo by aj mali? Však im to umožňujeme každým dňom. Vedúcu úlohu komunistickej strany akurát prebrali oligarchovia, ale sú to vlastne tí istí ľudia. Či už je to Mikulec, Náď, Kolíkova, Šeliga. To sú všetko príklady tých arogantných a bezcharakterných zväzákov, len nenosia tie priblblé modré košele a červené kravaty. A títo sa neštítia v záujme funkcie obhajovať akúkoľvek zvrhlosť. Oni totiž nikdy neprestali byť súdruhami a súdružkami. A čo je viac tých súdruhov a súdružiek, ja mám pocit, že pôrodnice sú toho plné. Tak niekde sa tu stala chyba. V súvislosti s voľbou generálneho prokurátora sa hovorí o prokurátorovi Honzovi, ktorý sa už nevie dočkať, ako sa bude zatvárať len za názory. To je také novum v právnej praxi, že keď má niekto nejaký názor, tak je demokratické ho za to perzekuovať. No... A napríklad ten bývalý horlivý člen strany Smer Pán Jaroslav Naď, minule spomínal použitie armády, označil mojich spoluobčanov ako opice. Toto sú vyjadrenia jedného ministra, ktorý nás má reprezentovať, má pre nás pracovať, žije z našich daní. Keď nezabrali vyhrážky, za ktoré by sa štítil aj Alexander Lukašenko, diktátor nechal pozvárať bránu úradu vlády. Inak spomeňte si, kto pred ním zváral bránu úradu vlády? Fico? Nespomínam si. Mečiar? Prečo by to robil? Husák? Gottwald? No a ďalej už by som asi ani radšej nešiel. Nemáte pocit, že tu sa naozaj niečo deje, že tu sa naozaj niekto bojí, lebo sám niekde v tom zadnom mozgu, ak teda tam ešte nejaký uhrkotaný v tej hlavičke je, cíti, že nerobí veci tak, ako sa majú robiť? On si jednoducho pozvára bránu a vypustí tzv. strážne pudly demokracie, tie provládne médiá, ktoré tým jednoduchším vymývajú tie posledné zvyšky nejakej mozgovej činnosti z hlav. Ďalší argumentačný faul, že protesty organizuje mafia, fašisti a komunisti. A teda slušný človek nemá v takejto spoločnosti čo hľadať. Myslím tým slušný nie, slušný človek, ale slušný človek, lebo už sa naozaj bojím používať niektoré termíny, lebo už sa tu privatizujú aj slova, nielen majetky, ale aj slova. Všetkých nás hodil do jedného vreca. V raj nemáme právo zneužívať odkaz novembra. A on je kto, že si dovolí takúto vec, on si sprivatizoval ten 17. november? Ten povestný odkaz si zrejme tiež sprivatizovala skupinka privilegovaných. Presne ako to socialistické hospodárstvo, kedy si v dobách minulých. Nie. Tí ľudia, ktorí boli na tých námestiach, tí tam neboli kvôli Ficovi. Tí tam neboli kvôli Kotlebovi. Oni tam boli v prvom rade za seba. Každý jeden z nich, o tom som ja absolútne presvedčený, a médiá hlavného prúdu možno pokojne nazývať provládne médiá, tak mohli kľudne pustiť tú tradičnú angeliku, tak ako za socíku. Oni neinformovali, bagatelizovali, strašili, ostrakizovali. Vážený, pozrite si moje video, ktoré mám k RTVS. A skúste tu nájsť nejakú paralelu, nejaký súvis. Za toto si platíme. Za takéto veci? Hádam len donedávna mainstreamový novinár Daniš napísal niečo zmyslúplné k veci a napriek predpovediam protesty dopadli zázračne pokojne. Prakticky bez násilia, drobné násilie, to sa tam dopúšťali len policajné zložky. Ale zo so sramy demonstrantov tam žiadne násilie nebolo. Každý, kto sa hrá aspoň sa hrá na demokrata, by mal rešpektovať sveté právo vyjadriť názor aj druhého človeka. Aj keď s ním by to sne nesúhlasí. O tom je demokracia. Vie to niekto na úrade vlády? O čom je demokracia? Jediné šťastie máme, že tam neboli herci. Lebo keď herci burcujú z tribún, tak to je 100% istota, že prúser je blízko. Celú situáciu si nechcem zbytočne idealizovať. Ak vám niekto povie, že tam boli aj chuligáni a provokatéri, tak má pravdu rovnako ako ten, čo povie, že tam boli aj slušní ľudia. Podstata je ale niekde úplne inde. Ak by títo ľudia, títo slušní ľudia, ktorí tam boli za seba, neprejavili masovo svoj názor na veci verejné, dnes by sa slučka slobody opäť len sťahovala a sťahovala. Ale zdá sa, že diktátor sa trošku zľakol, uvoľnil opatrenia a malo to zmysel, malo to svoje výsledky. Ale len do istej miery, takže netreba spať na vavrinoch, treba pracovať ďalej. Ak by boli predčasné voľby, čo by sa stalo? Zmenilo by sa niečo? No, nie som si ja úplne istý, že či by sa niečo výrazne zmenilo. Viete, ja nevidím riešenie situácie, keď sa pozerám na súčasné opozičné strany. A tie malé a novo vznikajúce strany nie je isté, že budú mať ten potenciál, že by mohli zasiahnuť do diania. To, čo je problém je, že slovenský národ je v prvom rade mravne a mentálne úplne rozložený. Protesty sú forma na vyjadrenie občanského názoru a sú veľmi osožné, lebo inak ten svoj názor nedostaneme. Inak sme len na Facebooku nejakí múdrosráči. Ale uvažujte so mnou. Aký to má zmysel? V sobotu ísť na protest, potom v nedelu ísť na nejaký nezmyselný test, aby sme mohli v pondelok v pote tvári utekať do zamestnania a zarábať svoju potupnú mzdu? Tak potom čo s tým? Však to je nezmyselné. Protest tým stratí svoju vlastnú váhu. Diktátor si sobotu jednoducho škrtne z kalendára a všetko zostáva pri starom. A chceme niečo zmeniť. Je nutné byť zásadový, a je nutné byť dôsledný. A bohužiaľ to niečo stojí. Ale ak to nezaplatíme teraz, tak v budúcnosti nás to vyde podstatne, podstatne drahšie. A budem sa opakovať. Najväčšiu energiu, vážený, investujte do prebudzania zaspatých. Lebo ich je stále strašne veľa. Investujte túto energiu do vysvetľovania súvislosti tým mentálne menej obdareným, hlavne tej mladšej generácii, ktorá nerozumiem tomu, ale ako keby bola úplne z inej galaxie. Tým sme to povinní, lebo dnes už je na Slnko jasnejšie, že v ich výchove sme niečo podstatné trestu hodne zanedbali. Ďakujem vám za sledovanie tohto videa. To, kde máte hľadať všetky informácie, to som vám vysvetlil v úvode, takže sa už opakovať nemusím. Ale to, čo je najpodstatnejšie, ostávajte zdraví priatelia.